ja to nemôžem odtrhnúť. Krásny si. To natáčaš? No. Aha. Takže všetky tie pózy tam budú. To je Jožka. Perecky, ja si vždycky viem. Teraz pán položil a potom... A to je profík, to nič. Ona si škodcie, daj tam. Jak sa to volá? Čo? To To je je tam fotoaparát. ďalšie. Nie. Jak sa... Fodoric. To bolo dole. Kým nebude mať opicu. To ja sa chceš učiť? Určite mi mobila písalo Fraserovi. On má veľmi dobré. Tak také dobré, že Fraser nejak na konci, vieš, ak mal mágiu a tak počúvajte nepredstavy. Čo? Ja som, kamarát mi vravel, že išiel v autobuse a tam proste prišla za ním stará babka, v lete to bolo. Pusti ma sedieť. Tak ho pustil. Ježiš, ale tu je strašne teplo. Ten mladý mi povedal, že tak čakajme na kokot ľadovému medveďovi. Hej, to je klasická hláška, počkaj, to som počul asi 10 krát. Ale to je reália. Hej, To je reália. v trolejbuse to bolo. On išiel po... Maša išla úplne rozšlené za šoferom, že viete, čo mi povedal? Že si mám sadnúť na kokot ľadovému medveďovi. A šofér. Levi Straussov a neviem čo, je strašne intuitívne. Viem. Viem! Počúvam. To je pán. Sme vonom, jak sa to volá. Všade Janka Kráľa, dojdi. A to jak vieš? Počkaj, však to má 10 minút peši od domu. 20, keď budeš bežať. aj vtip, ale on ten zlatý No utekaj sem. Ale to je pravda, Čo si? Z Karlovej Sisi? No tak dojdeš nejakým autobusom sem. No utekaj. Zatiaľ. Ani nechoď. Ale počkaj, tu si nevšimaj. Ja to zložil našťastie. Kto to je? No Cody. Cody? Čo No. to bude robiť Cody? Neviem. Čo by to je bol Cody? No krásna si. Ačko, ty vyplás niečo? Čo mám? Aj, škulík. Tomáš, čo povedal Chodorici? Pojď, doj. Chodorici. Čo povedal? Prestaň. Levi Strauss povedal. Nie, čo povedal Karolský, že Levi Strauss má intuitívne. Matematiku. Hej. A hudbu. A že, ale čo, jak to povedal v tej knihe? To... Levi Strauss má intuitívnu aritmetiku. Nepamätám si. Nechaj niekde, žiadne zastavené. Pamätáš si to? Ja teraz si nepamätám vôbec nič, ja som úplne ako vymletý. Ale toto ma akože dosť baví, čo to ja to robím. Potom oni to pošli. Akože ešte raz, čo má intuitívne? Niečo intuitívne má, že Levi Strauss má niečo, že intuitívne niečo. Jak je strašný odjeb. Jak ju nahráva! Au. Čo keď si tak nenápadne rozprestreli do väčšieho priestoru, aby sme zabrali... Nie, takto to je dobré. Takto to je dobré. Zem je. Počkaj, náš priestor ako životný je dosť dobrý. Urobím rumúnsky pohľad. No. To je štandard. A teraz je rumúnsky, že? Neviem. Rozbola Rumúna? Veď ma netoč. Tomáš!